Vysadaj. Vysadaj. Raz, dva, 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 raz, dva. Super. Dobre, môžeme sa chytiť. Nastavíme ho. Ponapravaj si nožky. Veľa ti to išlo, ja som si myslela, že ty sa nechytíš, že si sa chytila. Super to bolo. Môžeme aj s druhou ručkou vyskúšať? Ale to nevadí, že bude sa mi trošku... Nie, vôbec to nevadí, to tak má. Má sa tak ručka hýbať. Môžeme? No, dáš si koníka na kľud. Ja. Najprv sa brúčko vyvíja. Tak. No, môže sa pútiť a vytvárať. Raz, dva, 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 raz, dva. Oprav si nožky, perfektne ti to išlo. Len si nožky oprav. Spokojná si? Môžeme ešte? Môžeme teraz zase s ľavou rukou? Áno, táto je ľavá. Tak, na kľud. Dobre, a poď. Sama. Mám hovoriť? Hovor. Hovor. Super. Nevadí. Vôbec to nevadí. Zase oprav. Aj druhú? Máš dobre druhú? No, keď pôjdeme k totiaľ skontroluj nožku, dobre? Či máš? Radšej. Dobre? Mám. Má dobre? Má dobre. Dobre, Olivia, nakloč si koníka a teraz pravou ručkou. Áno.